Lifting pomocou dermálnych nití Biomason je rýchlejšou, menej bolestivou alternatívou ku klasickému liftingu. Ide o bezpečnú metódu, pri ktorej sa do podkožia aplikujú samovstrebateľné vlákna na báze polydioxanonu a škrobu. Tieto vlákna sa v priebehu 5 až 7 mesiacov úplne vstrebú a zanechajú po sebe kolagénovú mriežku, ktorá vypína pokožku, hydratuje ju a zabraňuje jej ochabovaniu. Tento zákrok poskytuje liftingový, hydratačný, lipolytický a okamžite viditeľný efekt, ktorý je navyše dlhodobý. Vhodné partie zahrňajú tvár, krk, obočie, pery, ruky, stehná a ďalšie oblasti, ktoré si vyžadujú spevnenie. Oáza Relax, klinika zdravia a krásy vám prináša túto špičkovú metódu, ktorá je dostupná už od veku 25 rokov. Obnovte svoju krásu s profesionálnym prístupom našich odborníkov. Oáza Relax.